watching killer animals. In killer animals. What if it's making a I don't know what's going on. Nachádzame sa v bolívijskom pralese, kde sa Steve pokusí nájsť nejaké zaujímavé tvory. Moment. Stop. Steve práve niečo nachádza. Wow. Čuráčivka bergamónová. Je to jeden z najjedovatejších hadov na svete. Steve musí byť veľmi opatrný. Podarilo sa. Pozrite na tú krásnu hlavičku. Čuráčivka bergamónová je cicavec. Pári sa výhradne v lufte pri skoku zo stromu. Preto sú veľmi ohrozené. Musíte byť veľmi opatrní, pretože čuráčivky sú veľmi útočné druhy. Útočia vo svorkách. Musíte byť veľmi opatrní. Steve nebol až taký opatrný a bol uhryznutý čuráčivkou bergamónovou. Čuráčivky útočia. Killer. Sledujete program Steva Corbina Zabíjačské zvieratá. Práve táto čuráčivka bergamónová uhryzla Steva Corbina. Steve musí do 5 minút nájsť klitorisník lopúchový ako jediný protied v tomto pralese. Čuráčivky útočia do bezvedomia. Má len 3 minúty, aby si zachránil holý život. Čuráčivky sa naďalej pária. Klitorisník lopúchový je malinká bylina, z ktorej treba použiť len tie najčerstvejšie lístky, len tie vrchné. Práve jeden nachádza. Toto je klitorisník lopúchový. Steve ho musí čím skôr požuť, aby eliminoval jed čuráčivky bergamónovej. Musíte ale dávať veľký pozor, aby ste si nezamenili klitorisník s rajcovníkom papučkovým. Práve to sa stalo Kurvinovi. Do 5 sekúnd upadá do bezvedomia. Killer!